Bránku. Ešte 40 sekúnd potrebuje vydržať slovenský tým. Gól! Ďuro Mikuš rozhoduje! Strela od stredného pásma, ktorá predsa len prešla, tak nebol to Mikuš, bol to Miro Šatan, ktorý v jubilejnom zápase za slovenskú reprezentáciu dosiahol definitívnu gólovú pečiatku. 150. zápas hrá za náš tým a v ňom sa mu podarilo skórovať už 77. krát. Perfektná reakcia Mira Šatana tesne za červenou čiarou. Už nemal veľmi čo robiť, čo vymýšľať, aj keď Žrtka teraz hrala s nami. Oproti tomu predchádzajúcemu prípadu. Opäť osvedčil svoje skúsenosti. Najprv sa neukvapil, nesnažil sa spoza červenej čiary ohroziť prázdnu bránu. Nesmierne emotívny zápas. Ešte má pred sebou záverečné sekundy, ale na dva góly to už Američanom nevydá ani pri najlepšej vôli. Tu je Miroslav Šatan. 66. zápas na majstrovstvách sveta a 32. gól. Neuveriteľná gólová úspešnosť.